Pekné upršané piatkové ráno, priatelia. Je pomalý víkend a je čas si vybrať tie správne zápasy. Toto je tipérsky Goalcast a našou ďalšou tipérskou zastávkou je krajina tisícich jazier. Vlaňajší majster Fínska HJK Helsinki privíta na svojom trávniku aktuálneho lídra tabulky VPS Vasa. Pred zápasom 7. kola majú lepšiu formu hostia, navyše majú aj zápas k dobru. HJK vyhralo v ostatnom kole 0-1 na pôde Interu Turku. Týmto víťazstvom prerušili sériu 3 remíz, ktorá vyvrcholila pomerne ostudnou domácou remízou 0-0 s posledným Ekenasom IF. Pritom HJK nemá zlú ofenzívu, v posledných 6 zápasoch strelili do vedna 11 gólov. VPS Vasa sa bude snažiť rehabilitovať po poslednej prehre 2-1 na pôde 3. tímu tabulky KUB Skopje. Zápas mal jednoznačný priebeh a tak VPS poznal premožiteľa až v 6. kole ligy. Ako HJK, tak aj VPS pracuje v ofenzíve skvele. V 6 zápasoch strelili 12 gólov. Mierne nedostatky však badať v obrane, inkasovali gól v 5 z posledných 6 zápasov. Od roku 2019 sa tieto týmy stretli 6-krát, HJK vyhralo 4 zápasy, VPS Vasa 1 a 1 zápas skončil remízou. Celkovo napadalo 17 gólov, 12 strelilo HJK, 5 VPS. Je to priemer 2,83 gólu na zápas. Na teraz posledný ligový zápas z októbra 2023 sa skončil domácim víťazstvom VPS Vasa 3-2. Týmy nehlásia žiadnych zranených hráčov. Favoritom tohto zápasu kurzovo je domáci tím, avšak či to bude stačiť na víťazstvo, ťažko povedať. VPS skorovať pravdepodobne dokáže a tak by toto mohol byť dobrý zápas na viac ako 2,5 gólu. V kurze okolo 1,85. Pod 1,75 to stráca hodnotu a radšej to nehrať. Na dnes sa lúčim, priatelia, vidíme sa pri najbližšej analýze. Pripomínam, že ak nestíham natočiť tip na YouTube, stále ho môžete nájsť na webe, ktorý nájdete v popisku videa. Už teraz je tam niekoľko chuťoviek na víkend. Takže užite víkendu v zdraví a spokojnosti. Čaute.